vymýšľa, proste my sme potrebovali strašné body, lebo hovorím, vedeli sme, že Trnava zaváhala a pre nás sú to super zlaté tri body a hlavne ťažký týždeň, ideme do Paríža, potom hráme s Trnavou, budeme bez hodinu, prakticky prídeme piatok v noci a hráme nedeľ vo tretí, takže verím, že príde do Trnavy veľa ľudí a prvý s druhým, takže už snad lepší zápas naše liga ani byť nemôže. Ja si myslím, že sme boli celý zápas lepší, keď to tak zoberiem, tak Žilina mala, myslím, nevieme, či mala šancu, keď nám dali bol z rohu, zase naša chyba, takže mali sme tam možno 6-7 čistých šancí, z 5-ky do 11 metrov, ale hovorím, takže sme to vyťazo potrebovali a proste to nehovorí, že hoci ako ho dostane, proste musíme zývať. Hovorím, ukázal sa charakter mústva a išli sme do konca. Nám sa hraje ťažko doplniť, proste nemáme takých hráčov, že ako Messi, ktorý prejde cez 4 roky a proste vypojí celú zálohu. Nemáme proste takých hráčov, ktorí viac behané a nemáme takého hráča, proste takého strašne tvorivého, ktorý dokáže dať loptu na tú obranu nejakú pozíciu a proste značili sme sa až do konca, vyšlo to. My proste nemáme momentálne sily na rozdávanie, my máme hráčov 40, aby sme mohli točiť. Alebo aby mohol tréner točiť hráčov, že máme na každý post troch širok. Bohužiaľ ťahá to také ten uši káder máme a je to vidieť, že tie slovenské mužstva, keď hrajú Európsku ligu, Slovenský pohár a Slovenskú ligu, že proste, keď tam hráme, sme tam raz za 5 rokov, tak vidieť, že máme s tým problém. Potom už prišiel ten lepší moment gólový, tam ste dobre videli Juraja, ako ste videli tú situáciu? Tak tam Kuzmič hodne zabojoval, posunul mi to a ja sem mohol buď střílet, ale když sem měl tu smůlu tím břemnem, tak som tam videl Juraja, ale tak som to posunul a on skvěle uklidil. Celkovo dobrý taký pokus pred Parížom, tento zápas? Tak já myslím, že určitě, že ten zápas byl na naší strany kvalitní, že kluci hráli velice dobře. Protože jsme si tam vlastně s svojí chybou nechali dát na 1-0, ale naštěstí jsme brzo vyrovnali a myslím si, že jsme zasloužili vyhráli.